Preto tu je tak vykurený, bo tu je kurátor. Radiátor a kurátor. Kde je to múzeum, Milan? Na zimnom štadióne Pavla Demitru v Trenčine. Mm. Je to jediné hokejové múzeum zatiaľ na Slovensku. Ale to je pomerne mladé múzeum. Otvorili sme ho v 2018. A tak predsa. Je to mladúčke, hej. Ale exponáty sú aj... Starúčke. Aj staré, hej. Mm-hmm. Čo tam máte také najviac? Môžem. Jasné, to chceme vidieť. Darčeky, darčeky. Nie, tieto darčeky. Toto vám nedáme, tieto darčeky. Čo myslíte, čo to? A toto by ste aj nechceli. No, kosť Ondreja Nepa. Ale... Počkaj, môžem to zabrať? Jasné. Nie je to pozostatok slávneho hokejista. Z paleolitu? Je to... Prahokejista? Schválne, keby ste mali hádať, čo to je. Tak ja by som povedal, že taký hrebeň starého hokejistu. Je to z kontrabasu kobylka, ktorá drží struny. Hokejová alebo nejaká pišťalka. Časť hokejky, alebo niečo, keďže je čo to drevené? V prvom rade je to kosť bivola. A, okay. No, tak to sme vedeli, to je jasné. Je to jedna z najstarších korčulí objavená na svete. Pre 1400 rokov. No vidíte? Pre 1400 rokov americkí indiáni sa na tom, ja hovorím, presúvali po jazerách zamrznutých riekach. Im stačilo, ano. Aby sa to nejako opieralo a neprepadali sa do ľadu. A môžete sa spýtať, takže, to boli slovenskí indiáni? Takže takto vyzerá korčula z ktorého roku? 1400 rokov dozadu. Wow. O najznámejší slovenský indián v úvodzovkách indián je Marian Hossa, ktorý hral za Chicago Black Hawks. Pardon, jasne. A čo tam ešte máte? Mám tu ešte. Jedným očkom som tam sledoval. A to ste všetko vzali z toho múzea? A to sa môže? Kurátor. Ale musí sa vrátiť. Musím rozbiť sklo. Čo je? Toto vieme, čo je, samozrejme. Ale počkaj, ja vám to je starodávny dres. Ja sa budem tváriť, že to viem. Je to je tiež korčula, ale hrozne veľké nohy mám. Je to korčula Mariana Hossu, s ktorou hral tisíci zápas v NHL. Bolo to 3.3.2013. Ja hral proti Detroitu v 2013. Ty si tam bol, ty si videl ho hrať naživo? Ja som tam bol v ten deň, sme boli s Marcelom, sme tam boli. Aj s Marianom. Áno, to bolo úžasne. Hral Mr. Chára versus Mr. Hossa. A on vtedy chcel pozdraviť chlapcov, ja si to pamätám veľmi dobre, jak tam sedeli, a s hokejkou, a tak silno ich pozdravil, že hodil hokejku. Ja som ju chytil. A on chytil a odniesol do múzea. A presne toto, ďaká tebe, ďakujeme, darca, tak ďakujeme. Tak to sú krásne exponáty na vás. Chceli ju zobrať. Kto tam má ešte takú dobrú expozíciu, na koho sme pyšní hokejovo? Tak tých chalanov je viac, spomenutý Marian Zdenochára, Tomáš Kopecký, Ríšo Lintner, Paolo Demitra, Tomáš Tatár, Marian Gáborík, Žigov Malfi. Zlatí chalani naši tam majú, máte tam nejaké trofeje z majstrovstiev? Máme tam dresy majstrov sveta, Rasto Pavlikovský. Pán Bača tam tiež má svoj dres? Lebo on bol zlatý chlapec, vy si to pamätáte? Ja mám podpisy od všetkých zlatých chlapcov, bola autogramiada, prišli do Prešova. To som chcela navrhnúť, že mám, keby ste... Áno, ja som si sebecky zobral Lašakovú medailu, zlatú, z majstrovstiev sveta. Všade som sa s ňou fotil a všade som hovoril, a teraz mi hovorte majster sveta. Bol niekto z hokejovej slavy pozrieť sa v Trenčíne? Bol Jirko Hrdina, tam bol Vlado Ružička, ktorý hrával aj 2 roky v Trenčíne, a veľa ďalších ľudí tam bolo. Koľko ľudí zhruba si, máte evidenciu, pozrelo túto expozíciu? Máme od toho septembra 2018 do začiatku pandémie navštívilo skoro 17 000 ľudí. Zvierate v ruke medailu. Čo to je za medailu a takto a týmto by sme to ukončili? Toto je zlatá medaila Dukly Trenčín, ktorá vyhrala federálny titul v sezóne 1991-92, keď porazila vo finále Škodu Plzeň. Keďže ju má Vlado, už ju neuvidíte. Táto farba zlata sa mi nepáči, počkám si na lepšie. Ale samozrejme, pícha veľká, gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne, pán. Ďakujem. Milan Čeko je kurátorom hokejového múzea v Trenčíne.